Tak, ideme otestovať, či to bude mať aj tlak. Mazať to už mazalo. Ale či zasne žierovčička. Hlavu som si dal spraviť do Maďarska. Karančája, či čo to bolo za dedina. Tak toto dofušovali. No akože dobre, zvára sa ťažko. Tuto je to dofušované, koníka mi zvarili. Bol múdry, že on to zoženie. Vačku povedali, že nepasuje, že mám doniesť inú. Samozrejme, ja som si ju dal upraviť. Vačka pasuje. Tohto koníka tiež zvárali, to je katastrofa. Dozohýnaný, simering mi nesedel, poza simering tieklo. 2 simeringy som zničil pri namontovaní, lebo je to zohnuté, takže sa zahrízli do toho simeringu, bol z toho ovalita. Takže nič, takíto sú oni šikovní. Dokonca za 170 € mi ani nezarovnal tú hlavu ten Maďar. Múdry bol, ako on všetko zoženie, ako on všetko spraví. Rozhadzoval rukami, neodporúčam. Bežné hlavy vedia spraviť, mechanici to aj nekontrolujú. Podľa mňa tam je kopa chýb, naháďu to na auto, je vybavené. Nikto nerieši detaily, pokiaľ to nerobí pre seba ako ja. Dobre, tak si ho poďme naštartovať. Uvidíme, či to pôjde. Takže ešte poviem, som zabudol. Musí to byť na žeriave, to by mi spadlo. Je to 2.4D, diesel hladký, 6 valec, 55 kW. Musel som meniť olejové čerpadlo. Hlavu som dokončil ja. Samozrejme, keďže to oni nespravili. No, bude to zavzdušnené, takže to bude asi na dlhšie prtkať. No, takže mi to ušlo. Zle to mám. Dobre, skúsime to znova. No. Nažhavíme. Nežhavil som. Starý motor musí. Máme tu také provizorné podmienky. Dobre. Sú zapojené 3 a 3 žhaviče originálne. Takže to skúsime znova. Mazať maže. No, tu sa nám to odiera. Kde nám to machry zvárali. No, možno, že bude potrebný sprej. Tak donesieme sprej. Je to zavzdušnené, samozrejme. Trošku mu nastriekame. No, baterky už kašľú. Dobre by bolo striekať, nemám toľko rúk. Za jazdy. Tak zase. Sakra. No. Už nám dochnú baterky. Ale už to štípe. Už sa zdá, že by to mohlo ísť. No. Takže baterky sú vzadu. Ešte to skúsime šikovno. Jeden valec nepáli. A to posledný. To sa mi nepáči, tento valec spí. Nepália všetky.
nepália všetky. No, je to zavzdušnené. To je taký prúser vždy. Ale mazanie zhaslo. To sme potrebovali vedieť. Ešte trochu potočím. No, došla nám energia. Tak ešte jeden pokus skúsime. No, dobre. Jednu baterku som vymenil, ešte jednu. No, ešte sprej. Není to dobre na motor. Je to suché. Mal by do čierna dymiť. Vtedy páli naftu. Sakra práce. Toto je zapnuté. Ventil. Furt to nejde. Skúsime nažhaviť. Dobre. Skúsme teraz. Remeň nejde najlepšou cestou. To bude tou vačkou, nesedí ako má, tam kde bola zváraná. No, maže, to je dobre, to bolo dôležité. Kontrolka síce nezasla teraz, ale predtým zasla. Dobre, ja to naštartujem, že budem striekať. Tak nám to beží. Mazať maže, ale toto by malo zasnúť. Aha. Len sa to opieralo. Je toho tak. Dobre, mazanie zaslo. Motor beží. A nejak nám to prieska divoko. Ale hlavne, že máte. Vydávať mu nejdem, lebo vyskočí asi. A môžeme skúsiť. Aha, no, bude vyhadzovať olej. Mazanie nesvieti. Dobre.